Život je ako rieka. Z tenkého pramienka sa časom stane kľukatiaci sa prúd. Až sa náš čas naplní, rozplynieme sa v mori večnosti. Ja nie. A aj vy sa môžete stať nesmrteľnými. Prispejte na dokončenie rekonštrukcie novej synagógy v Žiline a stanete sa súčasťou nesmrteľného umeleckého diela. Kúpte si nesmrteľnosť na www.nesmrteľnosť.sk. Pozor, výpredaj nesmrteľnosti trvá len do konca tohto roka.